Milí priatelia, bratia a sestry, dovolte, aby som v dnešný deň, kedy si pripomíname vstúpenie Pána Ježiša na tento sviatok, tak uchopiť a rozmýšľať nad tým, čo to znamená pre naše životy dnes. A začal by som modlitbou a vás pozývam, aby sme sa stíšili pred Bohom a počúvali Jeho hlas. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, že si poslal svojho Syna. Ďakujeme Ti, že si poslal ho na túto zem, aby vykonal veľké dielo. Drahý Pane, ďakujeme Ti, že Ty si poslal Ducha Svätého. Chceme dnes, Pane, rozmýšľať nad tým, čo znamená Tvoje vstúpenie, čo znamenalo pre učeníkov, čo znamená pre naše životy. Daj, Pane, aby tento sviatok nebol len krátkym zastavením, ale takým kairosom, Božím časom pre nás. Amen. Pre dnešný sviatok som vybral dva texty, ktoré nachádzame v Evanjeliu podľa Jána. A ich teraz prečítam. Je to v 12. kapitole, 32. verš a 8. kapitola, 28. verš. Čítame tieto slova. Keď budem vyzdvihnutý zo zeme, všetkých pritiahnem k sebe. A druhý text. Keď vyzdvihnete syna človeka, vtedy spoznáte, že ja som a že nič nerobím sám od seba, ale hovorím tak, ako ma naučil Otec. Amen. To je Písmo sväté. Dovolte mi, priatelia, bratia a sestry, pár slov a myšlienok povedať v dnešný deň. Mám tu dnes pre vás ilustračne takýto predmety. Vy ich nevidíte, ale vám to popíšem. Je to zemina, sú to semienka z olivy. A tieto predmety som si doniesol ako suvenír z Jeruzalema, keď sme tam boli s mojim priateľom. A predstavujem si tak, že keď učeníci prežívali vstúpenie Pána Ježiša a boli tam prítomní, tak mnohí, lebo čítame, že boli v pochybnostiach, si možno zobrali taký kamienok alebo semienko so sebou v tej chvíli a si povedali, že toto už je posledné stretnutie s Ježišom, bude mať aspoň suvenír. Viete, kto zbiera spomienky a suveníry? Sú to turisti a fanúšikovia. A ja som veľmi oslovený týmto textom, oslovený týmto sviatkom, ktorý je trošku iný, až tak trošku utláčaný do úzadia oproti Vianociam a iným sviatkom. Ani si neuvedomíme, že vôbec existuje, ale veľmi nesmierne dôležitý. Chcem dnes hovoriť, aké je veľmi dôležité posunúť sa od fanúšika k učeníkovi Pána Ježiša Krista. Ide o dospelosť v Kristovi, urobiť toto rozhodnutie. Kto je fanúšikom Ježiša Krista? Je to človek, ktorý zbiera suveníry, predmety. Dokonca aj Biblia, Božie slovo môže byť len suvenírom. Spevník, forma, konferencia, tábor, niečo, čo chvíľko nás emočne naplní. Sme fanúšikom, ideme nadšení a potom to odíde. Fanúšik Ježiša Krista je ten, ktorý je v hľadisku, ale nie na ihrisku, nie je spoluhráčom, nie je učeníkom. Verí v Ježiša, ale ho nemiluje naplno, pretože keď niečo chce Pán Ježiš od neho, tak v tej chvíli nie je rozhodnutý, nie je ochotný sa vzdať niečoho. A potom si to zbiera, takéto kamienky a spomienky a na tom žije celý život. A dnešný sviatok veľmi ku mne hovorí vždy, keď prichádza v tom cirkevnom roku práve k tomuto rozhodnutiu stať sa dospelým kresťanom. Nebyť fanúšikom, ale stať sa učeníkom Pána Ježiša Krista. Život Pána Ježiša by sme mohli vidieť takých, tu na zemi v takých dvoch etapách. Jedna etapa bolo 3 roky intenzívnej činnosti, misie, stretávania s ľuďmi. A potom prichádza 40 úžasných dôležitých dní, kedy bol vzkriesený a vstupuje do životov učeníkov a ľudí. Ježiš sa zjavuje 40 dní a dnešným dňom končí tá etapa, dnešným sviatkom končí tá etapa a vstupoval do životov ako do filmu tých učeníkov, lebo vedel, že ten film sa skončil a potrebovali nejaké povzbudenie. Zápas sa končil a oni boli úplne vyprázdnení, boli neistení. 40 dní je nie je obyčajné číslo, to symbolika, silná symbolika v Biblii. 40 rokov putoval izraelský národ púšťou. A mne sa zdá, že učeníci a my osobne veľakrát ideme 40 dní
kedy rozmýšľame, či vôbec existuje Boh a čo s tým ideme urobiť. A oni 40 dní išli po púšti a Ježiš ako mana z neba sa zjavuje učeníkom, prihovára sa im, pýta sa ich dôležité otázky, robí zázraky, ako konkrétne u Petra, ktoré boli presne také isté ako na začiatku a snaží sa nejakým spôsobom ich pozvať do dospelosti. A napriek tomu, keď tam stoja pri ňom tí jedenácti, mnohí pochybujú, možno všetci, ale si klakli a Ježiš hovorí, očakávajte zasľúbenie z výsosti, predpovedanie Ducha Svätého. A Ježiš odchádza do neba, oni ho vidia a stále pochybujú. Pán Ježiš sa snaží, aby z hľadiska sme prešli dole do toho zápasu. Aby sme len neobdivovali, čo Ježiš robí so životmi konkrétnych ľudí. Ale dali si otázku, či skutočne ja som tým učeníkom. To znamená, môj zápas je zápasom aj Ježiša. A spolu to riešime. Mať fotku s Ježišom nestačí. Mať podpis od Ježiša nestačí. Buď zbierame suveníry, zážitky, a môžeme prejsť celý rok takto cirkevný, celý život, konferencia, čokoľvek, alebo prídeme domov a ideme do hĺbky a budeme učeníkmi. Je to zápas o dospelosť. Môj syn, Matúš, keď išiel na operáciu, nebola to vôbec zložitá operácia, ale pre ňa bola veľmi vnútorne ťažká, tak mu hovorím, čo ti donesiem po tej operácii. Povedz si nejaký, vedel som, čo má rád, že mu donesiem nejaké sladkosti a tak ďalej. A on hovorí, nechcem nič, len aby si tu bol, keď sa zobudím, pretože viem, že vtedy som to prežil. A ja som si tedy uvedomil, že žiadny predmet nenahradí tú emóciu, to sprevádzanie otca so synom, keď s ním prebojujeme ten zápas. Toto je učeníctvo, byť s Ježišom a zísť z ringu, zísť dole z hľadiska, dole do toho ringu, tam, kde je zápas. Pán Ježiš Kristus mal veľmi veľa osobných stretnutí s učeníkmi, takých osobných, intimných, kde bol iba on a učeníci, napríklad Večera Pánova. Ale aj vstúpenie, jeden z takých stretnutí, kde si ich zhromaždil, neboli tam ľudia, nikto iný to nevidel. A bolo to nadprirodzené, neuveriteľné a iracionálne. Ježiš sa zniesol do neba. Čo mohli prežívať tí ľudia? A v tej chvíli, keď to čítate v tej Biblii a nezameriame sa iba na to, čo tam povedal, ale to, čo sa dialo okolo toho, tak vyvstáva jedna veľmi silná výzva pre dnešný deň. To, čo musíme urobiť každý deň. To, čo veľakrát sme počuli, že by sme mali robiť každý deň. Dôležitá lekcia. A ja prečítam ten text, ktorý sme čítali na začiatok. Keď vyzdvihnete syna človeka, vtedy spoznáte, že ja som. Že nič nerobím sám od seba, ale hovorím tak, ako ma naučil otec. Prvú kresťanskú pieseň, ktorú som sa naučil na gitare hrať po svojom obrátení, bola práve pieseň Vyvyšujem teba, Pane. Často si ju hrávam, lebo je to modlitba kľúčová k mojej dospelosti. Ja chcem vás pozvať, aby sme dnes urobili v tomto sviatku takúto výzvu a takéto rozhodnutie. Ako krásne sa spieva v tej piesni, nech je to takou modlitbou a je dnešný deň pre nás. Vyvíjme Pána Ježiša nad každým dňom v našom živote. Sú dni, ktoré nám vyjdú dobre a sú dni, ktoré sú plní pochybností, zlyhaní a hanby. Ale nech Boh je prvý v tom dni. Nech Ježiš je vyvýšený. Ježiš nech je prvý nad všetkými ľuďmi v našom živote. Tí, ktorí nám boli dané ako darom, ale aj tí, ktorým nedokážeme odpustiť. Tí, ktorí sa hnevajú na nás. A my nás trápi ten vzťah. Nás to boli. Vyvíjme Ježiša nad každým človekom. Vyvíjme Ježiša nad všetko, čo nás teší. Nad stvorenstvo, nad všetko, čo ľudia vybudovali. Kariéra, práca, služba, čokoľvek nás teší. Lebo mnohokrát je to len výplň bolesti, frustrácie, ktorou si nahrádzame niečo dôležité. Lebo sme niečo strátili, alebo nemáme. Vyvíjme Ježiša nad stvorenstvo. A vyvíjme Pána Ježiša nad našimi životmi. Akúkoľvek nálepku nám dali v detstve naši rodičia, výchovou, a buď to je niečo pozitívne, že nás chválili a sme plní takých dobrých emócií, alebo je to podceňovanie, ktoré sme počúvali. Je to jedno. V určitom slova zmysle, čo si ľudia o nás myslia. Dôležité, čo si o nás myslí Boh. A Pán Ježiš Kristus nás povzbudzuje dnešný deň. A ja, keď budem vyzdvihnutý zo zeme, všetkých vás pritiahnem k sebe.
Nevieme to s vlastnými silami vyprodukovať. Nevieme si nazbierať dostatočný počet predmetov, aby sme mali silný vzťah s Bohom. On nás musí pritiahnuť k sebe. Len jednu vec potrebujeme dnešný deň. Ho vyvýšiť nad všetkým, čo nerozumieme, čo nás bolí, čo nás teší. Tomu vás povzbudzujem a prosím, aby sme sa teraz za to modlili. Amen. Skloníme sa k modlitbe a vyvíšme Pána Ježiša. Drahý Pane, ďakujeme Ti, že si dokonal dielo na tejto zemi. A dokonal si ho úplne zázračne a dokonale, keď si vstúpil na nebesa a ukázal si to najsilnejšie spojenie s Tvojim mocom. Ďakujeme Ti, Pane, že neexistuje nič dôležitejšie ako spojenie s Tvojim mocom. Odpusť nám, Pane, že aj v tejto chvíli máme pochybnosti o Tebe, o sebe, o svojej ceste, o mnohých veciach. Máme mnoho bolesti, mnoho radosti, máme mnoho zážitkov. Odpusť nám, Pane, že si vyskladávame náš kresťanský život ako puzzle, mozaiku z nejakých skúseností a nejakých predmetov niekedy. Vtiahni nás, Pane, k sebe. Túžime prejsť tú hranicu a stať sa učeníkmi aj dnešný deň. Nielen fanúšikmi. A s bolesťou vidieť, ako v druhých životoch konáš a v našom nie. Prosíme ťa, Pane, zmiluj sa. Pritiahni si nás k sebe. Ako si zasľúbil. Prosím ťa o to v Tvojom mene. A na znak toho, že to môžeš vykonať, modlíme sa teraz aj modlitbu, ktorú si nás naučil. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. A neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo i moc, i sláva na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie, aspoň takto virtuálne, cez tú obrazovku a cez mobil, ktorý teraz pozeráte tento záznam. Tak vám tak žehnáme, mene Pána Ježiša Krista, pokoj Boží, ktorý prevyšuje ľudský rozum, nechráni, háji vaše mysle i vaše srdcia v Kristu Ježišovi, našom Pánovi, na veky požehnanom. Amen. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom.